Pojď. Bum! Jsem úplně prýstal jak pán. Jo, zdraví všetkých, s vami je vždy pozitivní nálady, já jsem Mr. a dneska vás vítám pri novom videu. Dneska, dámy a páni, budeme hrať Rage hru. Samozřejmě, že vy se zabávate, keď já rageujem, keď rozbijem všetky věci okolo seba, ale pro vás to je zabava, OK. Dneska budeme pokračovat v hre, která se volá, že to teda správně vyslovím, Cluster Truck. Ide o to, že musíme skákať po takých kamionoch a musíme se dostať z bodu A do bodu B. Minulé video, která se volalo Skáčem po idúcich nákladech, jako se vám velmi páčilo, můžete si je pozrieť tam, teda by se to malo někde objaviť. A samozřejmě, my budeme pokračovat v této hre, toto je part 2, takže ideme na to. OK, takže jsme tu, pokračujeme tam, kde jsme skončili, toto level 24. Pozrite sa, musím sa... Čo mám s myškou? Čo mám s myškou? Nejde mi myška. Prečo nemôžem sa hýbať hore? Prečo sa môžem iba hýbať? Ne, fuck! Ide mi iba Xboxový ovládač, takže ideme to skúsiť aspoň s týmto. Ty vole, to sa nedá s Xboxovým ovládačom. Tu pa hard... Oh, ne, ty kokos, celkom si tu dávam, celkom idem bomby. Bomby, A musíme sa dostať z bodu A do bodu B, čože tam na konci a nesmieme sa chytiť laserov. Dobre, teraz ma nezabil laser, teraz ma zabilo niečo iné. Dobre, ideme tam, bam, bam. Samozrejme, že môžeme spomalovať čas, kto by si nepamätal. A môžeme sa takto dostaviť. A môžeme urobiť wall ready a bars nejaké veci. Oh, všetko sa tam zbúralo. Dobre, hop. Koľko celkom si to dávam, akorát som sa povedal, že celkom si to dávam, ale vôbec, teraz som padol úplne jak lama. Dobre, myšku mám už opravenú, chvála Bohu, myška mi už ide, takže ideme to teraz prejsť na prvú šupu, dámy a páni. Uvidíte to, že prejdem túto hru na prvú šupu, pozrite sa, wall ride, vyskočím na tento kamionik. Ne, lasere, op, šip, či, ty vole, všetci sa prevracajú. Tady to prejdem, nie, áno, ne, ja som pristal iba tak na kamionik. Dobre, teraz kam, wow, teraz som fakt nevedel, čo mám robiť a nevedel som, kam mám vôbec ísť. To je tá halus, že vôbec som nevedel, čo mám robiť. Hop! Hop! Ne! Hop! Dobre, dobre, udržuj balans asi, mister. Ne! Uiii! Fuck. A zabil ma laser. Jííííí. Koľko si to idem bombi. Idem si bombi. Prečo tie kamiony zatačajú? Vlastne ani neviem, ako vyzerám, pozri sa, vôbec neviem ani, ako vyzerám a vôbec neviem, čo mám tu robiť. Jaký je zmysel tejto hry? Prejsť z bodu A do bodu B a mám sa akože nevytočiť? Však pozri sa, už sa začínam vytáčať, keď som sa nevedel trafiť v prvom stage na tento... Ne, uiii! Dobre, spom... Pozri sa, tam sa kamiony zbúrajú a kam mám ja ísť? Čo mám robiť? Pozri sa, teraz túto, áno. Teraz túto, áno. Yes! Prešli sme to, dámy a páni. Prvý level je úspešne za nami. What the? Čo je, ty kokos? Toto nemyslíš vážne. Toto. Počkaj, budem iba stať. Mission Impossible. Á, práve som asi odrbal systém. Skúsime to iba takto. Úplne výbuchnúť, že try hard. Ideme sa dostať na prvý kamión, či si mi to tam podarí. Dostať sa na prvý kamión, bez toho, aby som padol na nejaký laser. Púď! Aaaa! Sa vám nedarí v nejaké hre, ako napríklad v Counter-Strike alebo v LoLku, tak to už začína byť hnisavé. Čo to je za slovo, že hnisavé? To som úplne... TEN LASER SA TOM UBIE VIL LEN TAK! Vážne, pozrite sa na to, vážne. To nám skoká do tej diery. Sa to otvára. Dobre, musíme tam skočiť trošku skôr. Hop! Nice. Dobre. Počkaj. Teraz, hop. Nie. Zase. Strašne to hypnotizuje oči. Nezdá sa vám, že to úplne hypnotizuje ako tá žaba s Futurami, čo tak hypnotizuje? Jedu bowling. BAM! Sme to prešli! PRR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 R
Ďakujem ti, kladivko, že si mi spestiril túto hru. Nemáš za čo asi, mister! Koko, som to úplne nejnižší kamioniky, bože, prečo kamioniky? Ne, ten kamion som mal najradšej, hen tento biely, vidíte ho? Tento biely som mal najradšej, hen ten, videli ste ho? Dúfam, že ste ho videli všetci. Bo ja som ho nevidel. Dobre, poďme. Let's go. Tarapá, prežil. Stále bojujem. Nemám slov, nemôžem nič rozprávať. Jeden kamión tam bol a ten... dva kamiony tam boli. Dva... Ešte aj vybuchne. Pozrite sa, zmizol. A jeden prežil. A je tak skapal. Teraz ma to trafí. Instahit. A pozrite sa, mňa to vykotí. Uo. What? What the
Ne. Čo bolo? Ja som nevedel, čo vôbec robiť, mňa to hádzalo z jednej strany do druhej strany. Úplne bláznivé veci. No, tento bojuj kamionik. Som povedal... Pozrite sa, hente kamion kam uletel? Pozrite sa, jeden kamion mŕtvý, druhý mŕtvý, pozrite sa, úplne všetci sú mŕtvi. Došiel niekto do cieľa? Asi nie. Vypadni! Áno, pro... Yes! Prr, level complete! Ako nejakom mestečku, nejakom anglickom mestečku. Nejakom mestečku pozitívnej energie, kde všetko vybuchuje, dá... Musíme sa dosadať, mi páni, na tie prvé kamiony. Na tie prvé kamiony, to je goal. No, asi sme... Áno, tento kamion nás doveze do domu. Do cieľa nás doveze, ja mu verím, tomuto kamionu verím. Áno! Pam pam pam, level complete, na na ta ta ra, level complete. Bam. Najťažší bol level podľa mňa zatiaľ s tými kladivami. Wow! Wow! Toto úplne, čo je, koko to úplne dvíja, úplne mám husiu kožu. Úplne tie kamiony idú do hora, všetko vybuchuje okolo mňa, do keľu. Ja sa hýbem z toho hrova, dámy páni, úplne sa hýbem z toho hrova. Dávam sa doľava, doprava a barzaké triky, pik, triky. Na sakra, poď. Poď! Ja som prežil. Tak nič. Dobre, berem svoje slovo späť. Dobre, kamión. Ty vole, nado mňa predletel kamión a ošukal mi hlavu, úplne ošukal ju. Poď. Bum! Som úplne pristal jak pán. Jak pán sa pristal. Poďte sa, keď stále to robíte kamiony. Tento kamion je víťazný. Není, bože. Ja skáčem barziak úplne randomne, kamiony na mňa padajú, úplne na hlavu mi padajú, ale ja s tým nič nerobím, ja bojujem stále ďalej. Toto hra je úplne mega halus je táto hra. Ale je to dobrá rejžovačka. Vyletel som do vzduchu, pádnem na... Kamion zmizol len tak! Do mňa úplne dal hlavičku ten kamion, že poď jedna vejedna. Jau, to som nemusel robiť zase. Ja som nejaký parkourista, ja som po vzduchu, odrazil sa od toho kamionu. A proste som išiel ďalej, a proste som, zatvor sa. Yes! Ja neverím, my sme to prešli, dámy a páni. Nice, mega, wow, pozrite sa, ktorý prstov. Za to hra za to môže. Tak. Prešli sme to. Úplne sorry, že som nič nerozprával. Ale mal som totálne, som nevedel, že som mal rozprávať. Bol som totálne sústredený. OK, hru sme prešli síce za 29 minút, lebo som si musel dorábať levely, čo som robil aj v minulom párte, ale dali sme to. Som rád. Toto bola alfa, toto bol iba alfa, takže sa mŕte teším, keď vyjde táto hra plná verzia a určite si ju zahráme aj na budúce, keď vyjde full game. OK, to by bolo všetko, budem rád, tak dajte tomuto videjku like, veľmi ma to poteší a podporíme to v mojej tvorbe. Samozrejme, odber pre viac takýchto bláznivých videok a tak ďalej, samozrejme pre GTAčko, tak ďalej, blablabla. A samozrejme, nezabudnite zdieľať toto video, budem rád, ako budete zdieľať a ukážete, aká táto hra je super. Hru, link v popisku, samozrejme sa to volá Cluster Truck, je tam link, takže nepýtajte sa ma, kde to hru stiahnem, je to v popisku, je tam, že free, je to zadarmo. Takže môžete si to stiahnuť a môžete si to skúsiť takéto rage 29 minútové. A samozrejme, že možno, že si to niekto všimol, ale už mi došiel prototyp trička, povedzte sa. Le pozitívne naladený, takže chcel som mať nejaké tričko, ktoré bude super a je to proste môj charakter v GTA 5, takže myslím si, že to bude super, lebo teraz každý má trička. Kto má 10 000 odoberateľov, kto má 5 000 odoberateľov, už má trička na rámky, svetre, mikiny, tenisky a ja 100 000. To nemal nič, takže toto som také urobil, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť a určite sa dozviete o tom skoro, budem točiť na to sketch, takže máte sa tešiť. S vami bol asi Mister, vždy pozitívne naladený. A kto by sa ešte pýtal, že kedy budú Santy s hosťom, to je konverzácia. Snažil som sa vybaviť, ale najmä páni, je to Čech. A Čech mi sa ťažko dohovára, to vám povie Gogo, Slážo, Dušan a tak ďalej, neviem kto ešte. Dúfam, že to bude vo štvrtok, ale nechcem nič hovoriť. S vami bol asi Mister, vždy pozitívne naladený. Čaute, majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu.